štúdiu Update TV vítam politického analytika pána Jana Baránka. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, Pán Baránk, poďme si povedať niečo k tomu minulému týždňu. Čo najviac rezonovalo na slovenskej politickej scéne? Vystúpenie pána Matoviča a jeho tak trochu teatrálna tlačovka? Určite vystúpenie, teda máte na mysli tlačovku pána Matoviča a hlavne tá informácia, ktorá zaznela, že prestáva pracovať v Národnej rade, v priestoroch Národnej rady. Bude mať home office. A bude pracovať doma. Tým pádom sa vlastne vzdáva nároku na plat. Samozrejme, trošku zrejme skomplikoval aj život poslaneckému klubu svojej strany, respektíve svojej strany, lebo jednak mu bude musieť predseda podpisovať stále ospravedlnenky. Takže týmto zatiahol aj predsedu poslaneckého klubu do tej svojej hry. To je jedna vec. A druhá vec, neviem si dosť dobre predstaviť nejakým spôsobom riadiť ten klub, aj keď teda predseda aj niekto iný, pán Vašečka, ale neviem si predstaviť riadiť ten klub na diaľku dosť dobre, cez telefón. No, ale... hlavne rokovací poriadok, samozrejme, takto niečo nemohol predpokladať, rokovací poriadok predpokladá neúčasť, ospravedlnenú neúčasť. On mu bude musieť teda tie ospravedlnenky podpisovať, neviem, čo tam bude písať, či zase predseda klubu pristúpi na to, aby sa on svojím menom podpisoval pod niečo, o čom vie, že je vyfabrikované, pravdepodobne uvidíme, jak to bude prebiehať, lebo to je precedens toto. Dobre, ale poďme k samotnému tomu obsahu. Pán Matovič sa cíti byť ohrozený na živote s tým, že ho niekto zastavil, vyhrážal som ho tým, že ho hodí pod vlak. Pán Matovič v slziach, so slzami v očiach odišiel z tej tlačovky, označil pána Danka, že je psychopat, pán Danko zase naspäť pána Matoviča. Je tu niekde pravda, možno v strede, asi ťažko. Viete, pozrite sa, vy sa pýtate, ako relevantne sa pýtate na iracionálne fakty a teraz sa ma pýtate, kde je pravda. No, ako ťažko vám ja viem odpovedať, lebo je to zmes dojmológie, zmes faktov a zmes emócií. A z toho ako nájsť pravdu, takže skúsime sa vyextrahovať aspoň z tých faktov to, že pravdepodobne sa mu niekto vyhrážal. A na základe toho si viem predstaviť, že zareagoval tak, ako zareagoval. Obviňovať z takéhoto niečoho Danka, Smer, je samozrejme možné na základe vlastných dedukcií, ale je to nanajvýš spochybniteľné, čo sa aj stalo. No najmä z toho pohľadu, že prečo potom pred vyšetrovateľom teda nedal nejaké konkrétnosti? No to je druhá vec, lebo však samozrejme vyšetrovateľ musel začať konať ex offo, ja som už o tom hovoril v médiách, keď sa to stalo. Tam netreba čakať na to, že pán Matovič príde na prokuratúru alebo na najbližšiu políciu. To je jedna vec. Druhá vec, prečo ja neviem, lebo jak som povedal na začiatku, je to zmes faktov, emócií a... Nespochybňuje to trochu? No samozrejme, že to spochybňuje. Tak pozrite sa, Matovič nastúpil do parlamentu s tým, že spochybnil sám seba, ak si spomínate, hej? Takže mám na mysli teraz ten úplatok, ktorý mu bol slúbený, a potom povedal, že to je žart. On veľakrát spochybňoval sám seba. Viete, ja by som to prirovnal k niečomu inému. Pôsobenie Matovičovo. Prirovnal by som to k tej takej bajke o pastierovi oviec, ktorý pásol tie obecné ovce a trikrát si vystrelil s dedinčanov tým, že začal kričať, že idú vlci. No a dedinčania zobrali cepy, kosy a išli zachraňovať ovce pred vlkmi. A trikrát zistili, že si z nich strieľa. No a štvrtýkrát došli vlci, ale už na jeho volanie nikto neprišiel, lebo si mysleli, že žartuje znovu. A pán Matovič sa ocitol v podobnej situácii. Že možno sa naozaj teraz niečo vážne deje, no ale už mu nikto neverí. A nemôže sa čudovať, že mu nikto neverí, lebo on sám z minulosti zavdal príliš veľa príčin tých falošných volaní, jak z tej bajky,
aby sme mu teraz hneď uverili. No dobre, ale myslíte si, že je možné, že by zase na druhej strane urobil takýto ťah, takýto divný len kvôli tomu, aby si udržal svojich voličov alebo nahnal nejakých nových? Myslíte si, že tých voličov osloví? Pozrite sa, ja som povedal, že ja si myslím, že naozaj sa mu niekto vyhrážal. Takže ja nespochybňujem toto. Ja týmto, čo som povedal, som sa snažil priniesť svoj pohľad na možné pozadie toho vyhrážania sa. Či to bol naozaj Danko, či to bol naozaj Kaliňák, či to bol naozaj Fico, alebo Bugár, alebo ja neviem kto. No, treba priznať, že zase pán Matovič prináša tie informácie o korupcii, snaží sa odhalovať nejaké veci, tak možno pre nejakých ľudí naozaj môže byť nepochopné. Ale áno, však preto nespochybňujem, preto sa mi nechce pochybňovať samotný fakt, že skutok sa stal, hej, na rozdiel od niektorých výrokov našej justície, ktoré na evidentný skutok vyhlásia, že skutok sa nestal. Môže to súvisieť nejak s trestným stíhaním pána Matoviča? Myslíte, že to môže byť nejaké zakamuflovanie? To nevieme. Viete, to my vôbec nevieme, lebo jak som povedal o tom mixe tých informácií, no tak ako veľmi ťažko sa z toho vyťahuje to rácio a to racionálne pozadie. To naozaj ja vám neviem teraz povedať, či to môže, nemusí. Ale je to jednak jedné. No, tak... Myslíte si, že to bude mať táto situácia nejaký vývin, že to niekam smeruje? Alebo je to len taký výkrik do tmy? U Matoviča si neodvažujem predpovedať. Viete, obrovský problém pre meteorológov je predpovedať pohyb tornáda. A ja by som to prirovnal k tomu. Ako vieme, že tornádo je, ale kam pôjde, ktorým smerom sa bude uberať, čo so sebou stiahne, to nevieme. To naozaj, lebo tak, jak tieto hydrodynamické procesy sú veľmi, veľmi ťažko matematicky vôbec zadefinovateľné a predpovedateľné, tak podobné je to pánom Matovičom. Zase na druhej strane možno problém tej súčasnej opozícii, ktorej teda pán Matovič je členom, je to, že skrátka oni sa venujú len týmto kauzám korupčným, zo zákulisia. Akože je to dôležité, ale nepredkladajú žiadne programy, nedávajú žiadne body, nedávajú žiadne návrhy, akým spôsobom uľahčiť život tým ľuďom v tejto republike. Myslíte si, že to stačí, že to je cesta? Na tom, viete, na ad hoc kritike javov, ktoré sa vyskytujú v politike, sa samozrejme najlepšie odprezentuje politik aj strana. A nie je to nič nové, je to úplne samozrejme. Pozrite sa, Trump obvolal riaditeľa FBI a koľko politikov sa na tom v Spojených štátoch priživuje, hej, ktorí hneď začali vykrikovať o impeachmente. Takže... No ale Trump povedal, že mu budú ďakovať za to, že ho odvolal. Ja teraz nejdem rozoberať, ja len hovorím príklad, že je to prirodzený proces, ktorý je všade. Čo je druhá vec, ale, a tam je relevantná vaša otázka, ktorá z týchto strán politických a opozičných politikov prináša riešenie. No a tam už by sme teraz museli diskutovať, hej. Vidíme snahu o riešenia, hlavne teda v ekonomickej oblasti u Sasky. Čo sa korupcie týka, tak tam je hlavne Sulík. Čo sa nejakých riešení korupcie týka, je to poslankyňa Nikolsonová. Vidíme veľmi teda zatiaľ tak kostrbato a záhmlenie nejaké tie riešenia v oblasti tých hodnotových problémov v paradoxne Sme rodinách, ale nerobí to Kollár. Ako naozaj v tomto smere je to najprepracovanejšie v tej SAS, ktorá je teda liberálna. Ja musím povedať žiaľ, lebo ja som není liberál, ja som konzervatívny a musím povedať žiaľ, zatiaľ tie strany, ktoré sú posunuté k tomu konzervativizmu, tie ucelené programy nedávajú. Viete, ucelený program neznamená, že mám program na riešenie korupcie. To je len jeden výsek. Hej. Ucelený program znamená ucelený program vrátane redefinovania volebného zákona a tak ďalej. To je obrovská, to je spústa vecí. Dobre, dotkli sme sa liberalizmu, poďme do Francúzska. Pán Macron, pred 3 rokmi, ešte snáď nikto nevedel, že taký politik existuje, dnes je francúzskym prezidentom.
Ako hodnotíte tie veci, ktoré sa diali minulý týždeň? No pred rokom sme ešte ani my netušili, že Macron bude prezident. A keby mi to niekto pred rokom povedal, asi by som neveril tomu. Ako to hodnotím? Pozrite, pre mňa je Macron plast. Plastická hmota. Lebo Macron je produktom, tak jak je plast produktom, ktorý inžinieri vyrobia z ropy. Pre mňa je Macron takisto nejakým produktom, ktorý sociálni inžinieri vyrobili z toho svojho okolia. To je jedna vec. Je to okolie liberalizmu, zle. Není okolie liberalizmu. Je to... No tam vás na chvíľu preruším, on je označený ako neoliberál. No on je... Aký je rozdiel medzi liberálom a neoliberálom? Neviem, to ja neviem, lebo pre mňa je to neomarxista. Tak, aha. Aby sme si... Hej. Takže ja tu nebudem ani... Ne, že neviem, ja viem. Ale ja tu nebudem legitimizovať pojmy, ktoré... Ja ich nebudem navštívať na niekoho, o kom si myslím, že mu nepatria. Tak, hej. Takže to je jedno. Pokojne sa môžu sporiť so mnou diváci, aj vy. Každý má legitímne právo na to. Zase nemáme priestor, aby som to tu dokazoval. To je prvá vec. Tie náznaky samozrejme sú, keď Macron hovorí o istej strate alebo redefinovaní národnej identity Francúzov ako obyvateľov Francúzska, územia geografického Francúzska. To je napríklad jedna z týchto vecí, čo je naozaj v zhode. Takisto Macronov pohľad na klasickú rodinu, na manželstvo, na partnerské súžitie o mnoho viac odpovedá tomu, čo v 19. storočí písal Engels. Takže preto hovorím, že je neomarxista. Hej? Alebo neoengelista, ale nejak to mi nejde do úst toto, lebo nevznikne sa to použiť. Znie to aj tak desivo trochu. No, je samozrejme, že privítala časť Európy zvolenie Macrona. Ja by som ten optimizmus ale nezdielal, a nie za to, že Macrona by som ja napríklad nevolil, ale úplne z iných dôvodov. Volili by ste Le Penovú? Keby ste medzi nimi dvoma mali vybrať? Ja by som volil Fiona v prvom kole. OK, ale keď už ste postavení pre to, lebo 16 miliónov prázdnych obálok. Viete, takže asi by som dal buď tu takto. Určite by som v druhom kole za žiadnych okolností nevolil Macrona. To nie. Teraz ste sa ma na rovinu odpovedali, mal by som na rovinu odpovedať. Le Penová, tam vidím iný problém. Možno to začať tými zubami, alebo by som to riešil tou prázdnou obálkou. A to vám zodpovedne neviem povedať teraz, naozaj nie. Tam bude problém v tom, že keď Le Penová vyhrá jej strana náhodou voľby parlamentné, francúzske, tak samozrejme, aký tam bude ten vzťah tá rovnováha síl bude, bude tam silný antagonizmus, určite, hej. Ten francúzsky prezident je veľmi silným prezidentom, ale zase on potrebuje podporu parlamentu. Nie je to ruský prezident, ktorý... No jedna vec je samotné Francúzsko a problém Francúzska, akým spôsobom bude riešiť, ale nás sa hlavne týka Európska únia. No áno, ja som sa k tomuto chcel aj dostať. Aký dopad toto bude mať? Lebo niektorí hovoria, chvála Bohu, Macron. Druhý hovoria, že pomaly. A tu vidím jednu veľkú hrozbu, ktorá sa možno podcenila, alebo ktorá sa možno precenila. To ukáže čas. To sú vyhlásenia Macrona, že do 3 mesiacov, ak bude zvolený, narobí poriadok s Poľskom a Maďarskom. A tu vidím veľkú hrozbu pre Európu. Čo si máme potom predstaviť? Veľký poriadok s Poľskom a s Maďarskom? On to samozrejme nešpecifikoval. Ale určite mal na mysli, a to aj povedal nakoniec, poriadok v tom, ako sa stavia Poľsko a Maďarsko k kvótam imigrantským. Takže keď len tu ostaneme, ono to je vlastne jedno v čom. Ten konflikt nastane. Totiž, aby sme sa trošku zreálnili, Poľsko nie sú nekvalitné poľské potraviny. Ako my to tak žiaľ vnímame. To aj znamená len toľko, že
že Chrapúň, obchodník nakúpi nekvalitný To výrobok môžeš v ktorejkoľvek od krajine, Chrapúňa, nielen v Poľsku. ktorý ho v Poľsku vyrobí. Lebo vy viete, tak jak v Poľsku, tak aj v Číne kúpiť veľmi kvalitné výrobky. Čína lieta do vesmíru, tak asi vie kvalitne vyrábať, hej. A veľké firmy si dávajú v Číne A vyrábať Poliaci veci vyrábajú od veľmi technológií. kvalitné, vysoko sofistikované zbrane. No tak asi vedia kvalitne vyrábať, hej. Lode napríklad v Lodeniciach, v Štetíne a tak ďalej, takže ten obraz je skreslený a hovorím to preto, že my si musíme uvedomiť, že Poľsko, čo sa strednej Európy týka, je veľmoc. Poľsko je stredoeurópska veľmoc s omnoho diverzifikovanejšou štruktúrou napríklad ekonomiky, jak máme my. Ako tá kríza, ktorá tu od 2008 nastala, tým Poľskom tak nezamávala ako Slovenskom. Takže Poľsko je jedna silná prosperujúca krajina. Dobre, takže vráťme sa k tomu Macronovi. So svojou, k tomu idem. So svojou veľmi bohatou, niekedy krutou históriou, je vyslovene regionálne presne zadefinovaná so silným antagonizmom napríklad k Moskve, ale veľmi silnými väzbami na Washington a to bôž dnes na Trumpa. Takže takto si zadefinujeme situáciu v Strednej Európe a keď sa Macron do tohto pustí, tak narazí. Narazí na silné Poľsko, ktoré má za chrbtom Trumpa. Ktoré má za chrbtom súhlas pre Trumpa na manipuláciu, rozmiestňovanie vojsk NATO, amerických vojsk a tak ďalej. Myslím, že polovička takýchto vecí je vždy také tie predvolebné, také tie Takže sľuby a to buď sme to ktoré... precenili, to, čo som povedal, a Macron si to musí uvedomovať, no a pokiaľ sme to neprecenili, tak nastane v Európe obrovský problém. A nehovoriac o Maďarsku, kde síce neplatí to, čo som povedal v prípade Poľska, ale to je zase silno nafixované na Moskvu. A Orbán zo svojej podstaty si nenechá so sebou robiť poriadok. Ten si určite nenechá so sebou robiť poriadok. Takže... Dobre, ale myslíte si, že ten Macron bude ten, ktorý sa bude snažiť tú Európu nejakým spôsobom zjednotiť, dať dohromady z toho svojho Ide o to, čo postu? rozumiete pod zjednotením sa. No, skrátka vieme, že v tej Európe je pnutie. Skrátka... Ale takýmto spôsobom, jak sme sa bavili, to sa nedá urobiť. Takto sa to jednoducho nedá urobiť. Má úkor napríklad stredoeurópskych krajín. Dobre, čo by podľa vás mal ten Macron ako francúzsky prezident spraviť preto, aby sa tá situácia v tej Európe upokojila, aby sa zjednotila, aby skrátka sa nedostávali do popredia extrémistické síly a tak ďalej. A teda však ja mám obavu, že takéto riešenie dnes neexistuje. Takéto riešenie nie je v rukách jedného politika. To, čo sa Napoleónovi a Hitlerovi nepodarilo vojensky, to chcú spraviť Francúzi a Nemci ekonomicky. Ak priznáme, že na tomto môže byť aspoň niečo trochu pravdy, tak potom riešenie situácie v Európe je hlavne v rukách Nemecka a Francúzska a ostatná Európa, najmä východoeurópske krajiny, ktoré sú členmi EÚ, stoja pred výzvou, ako to akceptovať a ako prežiť s tým, aby sa to ich čo najmenej nevýhodne dotklo. Ekonomicky myslíte? No tak nielen, samozrejme, aj ekonomicky, ale vlastne ono nakoniec všetko to skončí v ekonomike, hej. Ale viete, ja mám obavu, že tieto krajiny nás stále berú ako naozaj občanov druhej kategórie. Áno. A s týmto ani Macron, ani Merkelová nič asi neurobia. Ja netvrdím, že by s tým urobila Le Penová niečo, to určite nie. Ale... Dobre, a z tohto všetkého, čo ste teraz povedali, vychádza vám čo? Že čo sa bude diať v tých najbližších týždňoch a mesiacoch zo strany Francúzska? V tom lepšom prípade, samozrejme, v tom lepšom prípade si Macron ešte počká na výsledok samozrejme parlamentných volieb vo Francúzsku a počká si na výsledok volieb v Nemecku, ktoré by mali byť na jeseň. A podľa toho začnú potom konať buď v zhode, alebo nie celkom v zhode. Zatiaľ predpokladáme ale, že CDU by malo menovať tam premiéra, hej, takže, alebo premiérku teda. Takže žiadne zásadné pnutia. Ak bude chcieť Macron, on je, neviem nakoľko je politicky skúsený,
39 rokov má, tak je produktom toho, čo som povedal, tých produktom bank a mainstreamu, aj keď on sa tomu silno bráni, ale tak nemôže sa umelá hmota plast brániť tomu, že je produktom ropy. To je prípad Macrona. Tak čaká nás tlak na prijímanie imigrantov, čaká nás tlak na rozširovanie sa, presadzovanie multikulturalizmu, na redefinovanie samozrejme, redefinovanie úlohy cirkvi, spoločnosti a tak ďalej. Lebo toto všetko Macron pred voľbami hovorí. Ale to sú, myslíš, že nezvratné veci? Aj čo sa týka Francúzska, asi hej, lebo dostal obrovskú podporu. Obrovskú, no vyše 60%, hej. Zas netreba podceňovať tie percentá, ktoré dostala Le Penová, lebo to není 20%, to bolo 36 alebo koľko. Je to veľká sila. Je to vyše tretiny národa, takže on to ani doma nebude mať tak ľahké, ale momentálne bude mať, ak dopadnú teda parlamentné voľby, takže to jeho vnutie vpred, ten marš vyhra. Tak potom možno očakávať aj samotnej francúzskej spoločnosti dosť veľké pnutie. Lebo vyše tretina Francúzov je nastavená, že dokonca volí Le Penov. Viem si predstaviť, keby Fillon postúpil do druhého kola, že by tie voľby dopadli inak. Ten systém je trochu iný vo Francúzsku ako v Spojených štátoch. Tam ten systém generuje dvoch silných kandidátov, demokrat, republika. Vo Francúzsku je iný volebný systém aj do parlamentu, takže ten generuje viacero kandidátov, kde sa tie napríklad pravicovo-konzervatívne hlasy môžu rozdrobiť. Hej? Bavíme sa stále o prvom kole. Preto boli aj tie preferencie boli veľmi vyrovnané. Štyria kandidáti mali skoro rovnaké preferencie. No, či to bol pravičiarka, nacionálna Le Penová, alebo lavičiar, hej? Takže aj toto je pozadie Macrona. Maranek, ešte mi na záver stručne nedovolí nepripomenúť takú stand-up komedii, kde jeden prezident odvolával predsedu vlády, napriek tomu, že mu tú demisiu nepodával. Myslím na svojich českých susedov. Ako tam hodnotíte tú situáciu? Ako je vôbec možné, že príde predseda vlády len na konzultácie a pán prezident ho odvoláva, ako keby tú demisiu mal pripravenú stále, možno chlebičky. Tam niekde nastala chyba v komunikácii, určite medzi okolím premiéra a prezidentskej kancelárii. Tie médiá jednoznačne dopredu komunikovali to, že ten Sobotka príde podať demisiu. A ten úrad vlády sa voči tomu nejak neohradil. Pár dní predtým. Pár dní predtým nie, ale ja sa bavíme sa o konkrétnom dni. Ten deň tak áno, ten deň to už bolo iné. A tam no, nechce sa mi veriť, že ten Sobotka si to cestou v aute rozmyslel. No, nedá sa to vylúčiť. Neviem, aká dlhá cesta je od jeho domu na hrad, takže toto nebeží. Skôr určite je to niečo, čo už patrí do českého politického folklóru. Asi, takže stane sa to... Choreografom je pán prezident zrejme vždy v takýchto veciach českých. V tomto prípade by som z toho pána prezidenta vyňal. Dobre, ale tam je dosť taký nejasný ten vzťah, alebo respektíve dôvod, že prečo sa Zeman postavil za Babiša a vlastne odsunul alebo nejakým spôsobom potopil Sobotku, ktorý je ČSSD. Na čom je postavený ten vzťah Zeman-Babiš? Neviem, na čom je postavený. Zeman má iné videnie sveta, ako prevažná časť českého mainstreamu. Napríklad vidíte to na vzťahu Zeman-Moskva, Zeman, imigranti. Áno, on je svojský, on tiež. Takže on má iné názory. Ja si myslím, ja by som to inak povedal. Neviem, aký konkrétne majú osobný vzťah Zeman s Babišom. Ale ono sa to nezdá, ale Zeman je tvrdý pragmatik. Napriek tomu, že bol, alebo možno preto to ja neviem, že bol socialista. On je veľmi tvrdý pragmatik a on aj tak vystupuje, aj keď svojsky. A časť novinárov to pochopí ako takú jeho pridanú hodnotu, ktorú možno karikovať, ale keď si zoberete jednotlivé Zemanové kroky, či už sa to týka zahraničnej politiky, či už sa to týka domácej politiky,
On je veľmi tvrdý pragmatik a ten pragmatizmus zase môžeme na príklade Trumpa dokázať, ktorý už slúbil Zemanovi návštevu. Hej? Hneď po zvolení. Zeman bol jeden z prvých prezidentov. Takže, ktorým sa na takomto niečom dohodol. Nehovorím o termínoch teraz. Takže ten Zemanov pragmatizmus má svoje opodstatnenie, takže hľadajme pragmatizmus, prečo Zeman vychádza s Babišom, jak ste naznačili, potom by sme ho tam našli. Smeruje ten vývoj teda k predčasným voľbám? Ale určite, susedov, áno. Pán Baranek, ďakujem veľmi pekne, teším sa na stretnutie. Ďakujem, dovidenia, do počutia.